nemám rád slepé uličky moc. Hororovka hlavne, lebo viete, že keď sa otočíte, za vami ju niečo bude určite. Takže zdravím vás u nového videa, keďže za pár dní už máme školu a viem, že určite sa tam nikto z vás neteší. Som si povedal, že si zahráme nejakú tú hororovku so školskou tematikou. A táto hra sa volá, ak vám to ešte nedošlo, Slenderman's Elementary. Čiže v podstate je to ako klasický Slenderman, čo bol v lese, len proste je to v škole. A namiesto papierikov... Okej. Nieká mŕtvola. Bo teda aspoň jej hlava. Anyway, namiesto... Takto bez toho medveďa to vyzerá dosť divne, hej. Namiesto papierikov zbierame medvedíky, ako sme už jedného pred chvíľou zobrali. Napichnutých na hen tam takých veciach. A myslím, že sme našli telo k tej hlave, čo sme tam videli. Keď nechápem, akože, jakým spôsobom sa dostalo telo tu a hlava až tam. Keďže neviem o tom, že Slendy by takto prenášal veci, ale tak dajme tomu. Dobre. Nie, že by tu bolo okrem Slendyho ešte niečo iné. Čo tu je napísané? Si robíš srandu. Ja si chcem prečítať tabuľu a ma zabije. Druhý pokus. Dúfam, že teraz to už pôjde lepšie. Nesmiem sa moc zastavovať, lebo som si všimol, že to sa nevypláca moc. Akože vypol ma u dvoch medvedíkov, to není boh vie čo. Aspoň taký 4-5 by som chcel pozbierať. Som si vedomý toho, že to nedám celé, keďže... je tu akože... nice, hneď prvý. Dám do popisu odkaz pravdepodobne, ak teda tá stránka na to ešte existuje vôbec. Lebo mal som to dlho už v počítači stiahnuté, ale chcel som to už aj dávno točiť. Ale vôbec som sa k tomu nedostal, teda aj tak, keď bez netu nič moc také nezahrám, tak ma napadlo, že by sme to mohli dať. Nice, hneď máme už 3 medvedíky. Veď sa cítim, že sa otočím a predtým ako stihnem ať to V-Sound tu zjaví niekde určite. Volá sa to Slenderman Shadow by the way, neviem, či som to už povedal. Do popisu dám stránku, kde sa to dá stiahnuť. Tá stránka ešte existuje teda... Á, vôbec! Prečo som tam išiel? Ja som proste videl, že tam čosi stojí, aj tak som tam išiel. Jesus Christ, bolo creepy celkom. Tie efekty tomu dodávajú úplne, keby tie efekty neboli, tak to není creepy vôbec, že by proste, že len tak dojdem a zrazu tam stojí niekto. Nice, 4. O, celkom ideme. Ale počkaj, tu musím pozbierať len 8 a koniec, alebo ohohohoho. Alebo musím ešte aj utiec z tej školy. My body's basics, to tak je, ne? Pokiaľ viem. O, hneď 5, výborne. Že keď to tam všetko doriešite, tak musíte ešte aj utiec z tej školy potom. Ale akože neviem, kto by proste len tak išiel do takejto opustenej creepy školy, kde tu straší nejaký oný týpek v obleku zbierať si tu plišové medvedíky. To by som si radšej kúpil niekde v akcii v Toys R Us, alebo čo tam majú v Amerike. Ježiši Kriste! Čo bolo, ja som ho tam ani nevidel. On tu proste sa len tak randomne niekde v stene zjaví a proste ma zabije. Dobre, dáme ešte tomu tak 1-2 pokusy, uvidíme kam to pôjde. Dali sme 5 z 8. Na druhý pokus to není špatné. Collect 08 teddy bears, to mi je jasné, ale to sa proste nedá, lebo čím ich mám viacej, tým to je už taká klasika vlastne v Slendermanovi, čím ich máte proste tých vecí viacej, po vás stále viac a viac pôjde. Potom ono to už je také, že musíte to pozbierať čo najrýchlejšie, lebo inak sa vám zjaví niekde jak mne tam, proste len tak out of nowhere. Ma proste vypne. Čakaj. 5, 6, pick up stick, 7, 8, killing's great. Nice. Budem si to len rýchlo prečítať. Nechcem stáť ho na mieste. Ma zase vypne. Dobre, hneď druhý, výborne. Ešte 6. To nedáme, ale tak nevadí. Treba si veriť. Dúfam, že to není slepá ulička. Nemám rád slepé uličky moc. Hororovka hlavne, lebo viete, že keď sa otočíte, za vami ju niečo bude určite. To si jak som prežil pre Boha. On sa zjavil rovno vedľa mňa, sa čudom, že ma nevypol. Jesus Christ. Zvonček, to je môj najobľúbenejší predmet v škole. Čo je váš najobľúbenejší predmet v škole, ak to pozeráte sem, napíšte do komentárov. Moje určite zvonček, niekoho je napríklad štvorec. V tejto uličke proste vždy medvedík, oni to na schov robia, proste do slepej uličky tu proste vždy dajú. Vlastne tu ani není nejak veľa miest, kde by ich mohli proste dať nejak inak. Tá hudba sa z... dramatici... jak to hovorí? Proste sa stupňuje. Taký on ten tak vybafne na mňa. A to sa nedá proste, jak sa tomu mám uhýbať, on proste len tak zrazu bum a je hneď predo mnou.
Poďme sa hneď sem pozrieť. Viem, že sa musíme kúkať len po stenách, keďže tie medvedíky bývajú vždy napichnuté na hen tých železných veciach. Ale nechápem proste pointu v podstate tohto, že na čo proste by niekomu boli nejaké medvedíky, čo v nich je schované niečo, nejaké cukríky fajné, ktoré už nepredávajú. To doniesol niekto nie z Nemecka, keď bol na šichte cukríky, ktoré už nepredávajú. A oni sú schované v tých medvedíkoch. Tak my musíme teraz všetky pozbierať. Ja som normálne prišiel na podstatu tejto hry. Už chápem, akože to by som určite aj ja išiel do strašidelnej školy. Kvôli takémuto biznisu. Ani sa mi nesnažte hovoriť niekto, že by ste to neurobili. Inak zaujímavé, tieto veci vyzerajú, keď to takto len vytrča zo steny a nič na tom není. A tu na tom nikdy není medvedík. No zaujímavé, oni väčšinou sa menia tie oné. Tie veci, minimálne aspoň v tom lese, keď to bolo tie papieriky, že sa rozhadzovali po určitých miestach vždy. Ale tuto mi to vyzerá, keby tie medvede boli stále v podstate na tom istom mieste. Dobre, 4 z 8. Kebyže dáme aspoň vyššie ako tých 5, tak by som bol šťastný, ale to pochybujem. Už sa mi zase stupňuje muzička, to sa mi neľúbi. Tam tarararam. Kde je? On bol tady za mnou určite. Jasné, on sa proste out of nowhere zjaví a ten tak ma vypne. Škaredy. Anyway, tu by som všetko video asi ukončil, takže ako vždy, ak sa vám video páčilo, chceli by ste viacej podobných solo videí z takýchto nejakých random hier, tak nezabudnite video podporiť lajkom, prihlásiť sa na odber, ak ste to ešte neurobili a do popisu napísať, čo by som si mal zahrať na budúce, keď tak zahlasujte v ankete a arrivederci!